Takže ahoj, ja som Bambola a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a dneska si tu po 2 mesiacoch konečne otvoríme Minecraftové balíčky s kartičkami a ideme proste si otvoriť tie balíčky. Takže ja už som si tu otvorila ten balíček jeden, ešte tu mám potom druhý, ale ten až potom. No, čo to tu máme? Toto sa vyvaluje, nevieme zase aká postavička na pláži. A číslo je to 183. No, takže ja si tu zatiaľ nalistujem číslo 183. Takže ja už som si tú kartičku umiestnila a ďalšia kartička je tak proste Steve, ktorý už svoj svet hrá asi trošku dlhšie a vyzerá to ako by trošičičku podvádzal, ale to je jedno. Tunak má psa, červený koberec a je to číslo 136, takže no, číslo 136. No, zistila som, že mám zle natočenú kameru. Zistila som, že čo som tu chcela, že mám dve rovnaké kartičky, takže táto ide do krabičky. Takto na zvyšné kartičky, tu mám aj tú najvzácnejšiu, ale tu chcem mať vždycky na hore. A no proste, pretože sa mi veľmi páči. Toto si odložím. A ďalšia kartička je hlava zombíka a je to číslo 243. Takže ja neviem, že či niečo robím zle, ale z nejakého dôvodu tu mám túto stránku už úplne plnú, ale táto kartička tam nie je a už sa mi tam ani nezmestí. Takže neviem proste, že čo robím zle. To si pre istotu odložím a z tohto balíčku posledná kartička je domček, ktorý je z dúhových blokov, teda z dúhového toho asfaltu. Počkaj, nie asfaltu, no proste betónu. A myslím, že toto už mám, ale je to číslo 133. Takže číslo 133. A vedela som správne, lebo to tu mám už proste dvakrát. Takže toto si dám zatiaľ do tej škatulky na zvyšné kartičky. Takže ja už tu mám otvorený aj ďalší balíček a táto karta je Creeper a toto je asi armor stand, lebo má tento podstavec, takže to není hráč, jupi. A je to číslo 195. Číslo 195 poprosím. Takže ja tu už mám uloženú tú kartičku, neviem, či je to moc vidieť, ale dúfam, že hej. A potom, no to svetlo je strašné. Tu mám aj podobnú, ale není to tá istá. A ďalšia kartička je túto ani nejdem pozerať, lebo viem, že túto už mám, takže papa. Táto kartička je žaba s ďalšou žabou, so žubrienkou, s riasami a s 2 slajmami. A je to číslo 218. Ja si tu nájdem číslo 218. Takže ja tu mám tú kartičku a to svetlo mi na ňu svieti, takže ju není dobre vidno, ale je tam. A posledná kartička je otočená. Takáto proste Alex na nejakých terakotách. A je to číslo 127. A toto je vlastne hneď na druhej stránke, takže 127. A tak
to si ju tu asi zasuniem. Počkaj, čo? To je divné. Ale mám ju tu. A mám ju dokonca aj dobre otočenú na rozdiel od tejto, takže ju idem dobre otočiť, lebo No, takže to boli všetky kartičky z dnešných 2 balíčkov. Ja dúfam, že sa vám video páčilo a ahoj.